Sme si zobrazený červená farba, minimálny mesačný prietok, aký kedy v tejto stanici bol dosiahnutý. Modrá čiarkovaná čiara je normál pre tento mesiac a čierna, respektíve tento mesiac čierna bodkovaná, je nedokončený tento mesiac. Dnes večer bude dokončený aj tento. Ak sa na tento obrázok pozrieme, tak v Bratislave od mája zaznamenávame historické minimá mesačné, už tretí mesiac, a ak hodnotíme tieto mesiace voči dlhodobým normálom, tak jedine mesiac február bol nad touto hodnotou, inak všetky mesiace boli podnormálne počas celého roku. Tu nám mám ešte trošička inak zobrazenú túto informáciu, čiže výplň vzadu červená sú dlhodobé priemerné mesačné prietoky, a červená čiarkovaná je ten aktuálny. Vidíme, že aký nedostatok tej vody voči tomu pozadiu máme, a tu je na schvál zobrazené priebeh 2 rokov, že táto situácia už začala minulý rok. Trošičku sa situácia počas zimných mesiacov ukludnila, ten február túto situáciu vylepšil, ale opäť sa dostávame do toho, že sme stále pod normálom počas celého roka. Toto je meranie zo včerajšieho dňa, kedy sme okrem toho, že máme vodomerné stanice a meriame tam vodný stav, meriame k tomu aj prietoky. Toto je meranie z Bratislavy, Bratislava Propeller, kde vidíte aj priebeh hĺbky týchto hladín. Čiže pri vodomernej stanici je to okolo 1,75 m, pri Petržalskej stráne alebo kúsok od Petržalskej je to už 5,20 m. Len aby sme mali nejakú predstavu o tom, že vodomerná stanica síce niečo meria, ale priebeh tej hladiny v tom toku je iný, a prepočítavame to na základe toho, že v tej vodomernej stanici máme tzv. Bod, ktorý sa nazýva nula vodočtu. Je to geodeticky zameraný bod, ktorého vieme nadmorskú výšku, a vlastne to, čo v tých centimetroch v tej stanici meriame, prepočítavame do nadmorských výšok. Teraz by som prešla na hodnotenie. To, že nejaký mesiac je podnormálny, nám nehovorí o tie priemerné denné prietoky. Takže prejdeme na hodnotenie tých priemerných denných prietokov voči tým dlhodobým. A to je už taká troška výpovednejšia hodnota. Zase nás zaujíma oranžová a červená farba. Červená znamená, že tieto hladiny klesli pod Q364-dňovú vodu, a pri malých tokoch to môže znamenať, že už dochádza k úplnému vyschnutiu týchto tokov. Ilustračne som tam dala vpravo hore obrázok, kde je to Bratislava, kde vidíme, že to minimum, to červené, je troška vyššia hodnota, kdežto dolu je tam menší, čiže dostáva sa do nuly, a je to stanica, ktorá, poviem, že priebeh počas tohto mesiaca júl na základe tých operatívnych dát z týchto vodomerných staníc a porovnaním s tými dlhodobými normami sme začiatok mesiaca mali ešte relatívne ako tak dobrý. Výraznejšie sucho sa začalo prejavovať až toho 13.7., kedy už začali byť ohrozené v stanice v povodí Moravy, Dunaja, Váhu, Dolného Ipla a Hrona. Počas tohto mesiaca sme mali aj zrážkovú činnosť, ktorá tieto denné prietoky vylepšila, ale iba krátkodobý efekt. Ako vidíte tam vpravo, už máme obrázok ku dnešnému alebo k včerajšiemu dňu, kedy zase opäť po týchto nadlepšených prietoky klesli, a to na väčšine územia pod hodnotu 364-dňový prietok. Áno, zaznamenávame aj toky, kde už naozaj vody nie je. Meriame v týchto 417 vodomerných staniciach k absolútnym minimám. Niektoré sú naozaj už veľmi suché, alebo sú suché. Nulový prietok, úplne nulový, máme vo vodomernej stanici Moldava nad Bodvou v Bodve,
alebo Chlmelec, Zemplínsky Brač, takisto na Godve, Jesenské, v povodí Slanej. Čiže v rámci Slovenska sa nám už začínajú objavovať stanice, kde dosahujeme absolútne minima v týchto vodomerných staniciach, alebo sme už úplne na suchu. Teraz by som prešla k tej Bratislave späť, lebo veľmi veľa otázok k Dunaju ako takému máme a keďže je to naozaj stanica s veľmi dlhým radom pozorovaní, tak sa zameriame na hodnotenie priemerných mesačných prietokov za júl. To znamená, zobrala som si všetky priemerné prietoky júlové od začiatku pozorovania, ktoré máme od roku 1901 a zoradila som tieto údaje od najväčšieho po najmenší. Jednoznačne k včerajšiemu dňu sa dostávame na absolútne minimum, kedy priemerný mesačný prietok za júl dosiahol hodnotu 939,2 metra kubického za sekundu. Ak si ale zoberieme údaje po vybudovaní vodného diela, teda od roku 1993, tento rád je kratší, ale aj dostávame na prvé miesto. Stále je to hodnota, ktorá je zaujímavá a ktorú sme doposiaľ teda nezaznamenali. Druhá najnižšia hodnota bola v roku 2003 a dnešná hodnota prietoku predstavuje 29% tejto hodnoty, že ešte je nižšia. Okrem teda tej Bratislavy som chcela poukázať na to, že v podstate tak, ako sa správa Bratislava, sa správa celý Dunaj. Zobrala som si poslednú stanicu Štúrovo Dunaj. Takisto som zhodnotila tieto priemerné mesačné júle dlhodobo a taktiež táto hodnota vychádza na prvom mieste. Je teda najnižšia v celom rade pozorovaní, ktoré máme. Tu je ten istý obrázok, ako som uvádzala pri Bratislave, že v pozadí máme tie priemery mesačné, čo sú teda tie normály. Vlastne to je to, čo tam máme očakávať, to, čo by tam malo byť. Vidíte tú spodnú červenú čiaru poza zelený priebeh priemerných denných prietokov, že nedosahujeme tie objemy, ako by sme v normále mali dostať. Čiže tak ako Bratislava, tak sa správa celý Dunaj. Ak si zoberiem iba minima, ktoré máme priemerné denné a zoradím ich od najväčšieho po najmenší za celý rad pozorovaní v tomto Dunaji, tak vidíme, že tieto minima nie sú očakávané v júli. Ak si pozrieme, tak sú to rôzne mesiace, ale všetky okrem júla, len nie ten júl. Nie je to typické pre júl. Ak teda sme si zobrali celý ten rád priemerných denných prietokov, tak dnešný prietok je na 248. mieste, že nie je to nejaké úplné minimum, čo samozrejme je spôsobené tým, že keď bolo postavené vodné dielo, tak v Bratislave tá voda zostáva na trošku vyšších hladinách. V minulosti sme častejšie mávali to sucho, ale tým, že to vodné dielo vlastne nadlepšuje tie prietoky v Bratislave, tak nie je to už až také zriedkavé. Vidíte, že sa dostávame na nejakú 250 hodnotu, čo nie je úplne, ale ak si zoberieme už ten kratší rád po vybudovaní vodného diela, a to je celkom zaujímavé, že už sa dostávame na druhé miesto a akože už len veľmi, veľmi málo nám chýba do prekonania roku 2018. Podobnú situáciu sme mali v roku 2018. Aktuálne dnes máme prietok vo vodomernej stanici 740 ročný prietok kubikov, čiže sme na dosť nízkych hodnotách. Ak si premeníme do nejakých faktov informáciu tých priemerných denných prietokov, tak sme analyzovali 45 900 údajov, z ktorých 550 splňalo to kritérium, že už je sucho a extrémne sucho. A pri rozobratí toho, že v ktorých mesiacoch sa naozaj vyskytli tieto minima, tak vidíte, že gros tých minim je v decembri 144, 2. január 130 a jediné minimum v júli máme tohoto roku. Teraz by som prešla na historické minimálne denné prietoky
v Bratislave, ale iba v tomto mesiaci pre júl, a keďže to bolo zaznamenané naozaj iba tohto roku, tak všetky tie obsadil rok 2026. Tu je len ilustračný obrázok toho, ako to momentálne na Dunaji vidí. Je to prítok starého Dunaja, teda Dunaja pod vodným dielom Gabčíkovo. Čiže máme tam nanosy, vidíme, že tie prietoky sú naozaj nižšie a obnažujú sa nám také ostrovčeky, ktoré tam sú. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Toľko hydrologička Zuzana Danáčová, priestor pre hydrológa Samuela Radiča. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som teda niečo povedal k aktuálnej situácii na Slovensku v podzemných vodách. Tuto máme vlastne znázornenú aktuálnu situáciu v podzemnej vode na území Slovenska k dnešnému dňu. Môžeme vidieť, že vo väčšine povodí na území Slovenska, alebo teda vo všetkých, vidíme mierne sucho až sucho. V podstate len niekde v horných častiach povodia Váhu a povodia Hornádu vidíme nadpriemerné hodnoty výdatnosti prameňov, ale celkovo teda z týchto online monitorovacích objektov až 80% dosahuje podpriemerné úrovne hladiny podzemnej vody a výdatnosti prameňov. Keď si porovnáme súčasnú situáciu so situáciou spred roka, tak vlastne vidíme, že pred rokom to bolo o niečo priaznivejšie, najmä teda v okolí povodia Hornádu, Dunajca, prípadne Bodvy. Ale taktiež to nebolo úplne ideálne a napríklad ktoré je úplne na východe, tak tam to bolo dosť podobné ako aj dnes. V tomto období to bolo cca 80% objektov pod dlhodobým priemerom. Teraz by som sa chcel vyjadriť trochu aj k špeciálne povodiu Bodrogu, pretože tuto máme naozaj nízke úrovne hladiny podzemnej vody. Tuto vidíme teda názorne úroveň hladiny podzemnej vody v sonde Dubinné, to je na severovýchode Slovenska. Je to od začiatku roka, vidíme tam teda krivku, ktorá znázorňuje, že takmer, alebo vlastne počas celého tohto roka je tá úroveň hladiny podzemnej vody pod dlhodobým minimum referenčného obdobia 8110. Čiže tuto naozaj sú dosahované veľmi nízke hodnoty. Ďalej by som sa chcel vyjadriť ku Žitnému ostrovu, lebo to je tiež taká dosť častá otázka. Tak tu sme vlastne sme si vyťahli aktuálne údaje spred dvoch úrovni hladiny podzemnej vody a sme to porovnali s dlhodobým priemerom 91,20 z toho dôvodu, že v tomto období už bolo vodné dielo Gabčíkovo postavené. A tu teda môžeme vidieť, že jednak v tejto oblasti tá podzemná voda to znamená, že aké sú prietoky v Dunaji, tak prejavuje v podzemnej vode a to je hlavne kvôli veľmi dobrej priepustnosti štrkopiesčitých sedimentov, ktoré tu máme. Takže tu môžeme vidieť dosť najmä v tej strednej časti Žitného ostrova, kde tie úrovne hladiny sú tam poklesy, ale nie až také významné. Je 20 až 40 cm nižšie toho. Naopak už v okolí Bratislavy a nižšie vidíme spôsobom. A na záver ešte sme teda aktuálne údaje spred 2 dní. Sme to z
minimami úrovne hladiny podzemnej vody a